Video, ktoré uvidíte, je z roku 2014. 14-15. Je to cesta mňa ako tanečníka za splnenie si svojho sna, za vyskúšanie niečoho, čo som nezažil a vždy som túžil. Bolo to obdobie v mojom živote, keď som sa hľadal. Snažil som sa splniť si svoje sny a túžby a prísť na to, čo ma baví, čo chcem robiť, čo som ja, čo ma obohacuje. A tak som sa rozhodol splniť si jeden zo svojich snov, čo bolo navštíviť zakladateľa street dance. Moja generácia, naša éra bola vychovávaná na filmoch ako Breaking, Beat Street, Breaking 1, 2. Tí tanečníci pre nás boli, pre mňa boli idol, hviezda, niečo nadprirodzené. Neexistoval YouTube, Netflix, Instagram, nič. Vedeli sme len zohnať nejaké videokazety alebo staré DVDčka alebo niečo, alebo cez torrenty postiahovať nejaké videá, čo sa ľudia natáčali na ulici alebo v garáži. Čiže keď som si uvedomil, že veci v živote môžeme dosiahnuť to, čo chceme, môžem proste sa stretnúť so žijúcou legendou, s jedným z posledných tanečníkov, ktorí boli pri zrode lockingu, funky, street dance, electric boogie, s tanečníkom menom Shabba-doo, povedal som si, idem do toho. Precestoval som za ním tri krajiny, bol som za ním vo Frankfurte, aby sme sa spoznali. Potom ma pozval do Londýna, trénoval som s ním v Londýne, kde som veľmi ťažko ochorel a bol som nútený odísť. Avšak to moje prianie, to moje volanie srdca za tým tanečníkom, za zažitím kultúry, bola natoľko silná, že som sa rozhodol dokončiť môj tanečný fitness program v Kalifornii, v LA. Takže nasledujúce videá rozprávajú o mojej ceste, o mojom raste, o utrpení, aj o bolesti, ktorú som prežil. Hlavne je to pre mňa obrovský zážitok. Bolo to pre mňa veľmi obohacujúce. Naštartovalo to moju lásku, moju vášeň za tancom a dotkol som sa, umožnilo mi to dotknúť sa niečoho reálneho, niečoho pôvodného, vidieť, ako ťažko sa trénuje v Kalifornii, ako ťažko sa museli pretlkať tanečníci, aby z nich niečo bolo. Takže ďakujem vám za pozornosť a toto je časť z môjho dávneho života. Now you know breaking can't be beat. It's the sound, the culture, the style of the street. It's a feeling that's possessed by our city's youth, 'cause they have true talent and now you've seen proof. You've got the talent. She ain't no street dancer. You don't want to rely on hopping from teacher to teacher. That can be confusing. My name is Floripa. And I'm from Bratislava, from Slovakia. I came here this week to London to train with Shabba-doo. It was my dream all of my life to meet the founders of the street dance, of the locking especially. And I never been to London, so this is a great experience. And I'm very excited that I'm here. I'm dancing 13 years now together. I started with the ballroom dance, like waltz, English waltz, tango, cha-cha, jive, and so on, all this stuff. I've been competing in those styles. And
then I did the breakdance half of the year, and then I moved to electric boogaloo or boogie. And this is my passion. And through this dance, I came to locking. So what we'll do now, we'll get down, we'll start from the beginning, okay? Hey, you guys, listen, we're getting ready to get busy. Come on. We're going to get busy. Got a thing to show. This is a private lesson. Sorry, you have to see him when he's done. Peace. Our dreams, and though as impossible as it may seem, you can make it with true motivation, hard work, and true determination. All of these are
Over here, move. Over here, yeah. Move that left foot too. Move it with it.